Ale keby tento, jak sa volal doktor, čo si ho teda čítal, ten, čo nemá rád sex, žil v Rusku, tak by sa na to jednoduchšie díval, lebo jeden taký nemravník vraj dostal syfilis a išiel v Rusku za lekárom a prosil ho, ja, že tak trpí, že prosím vás odrezať. A lekár hovoril, postavte sa na stoličku, on sa postavil na stoličku a potom podala, skočte dolu. Skočil dolu a hovoril, na čo odrezať, odpadlo same. Už som chcela pochváliť ľavé krídlo, ale ja teraz slovo nepovedal. Ale veď hovoríte všetci o sexe, ale keď ja poviem, tak som zlá. Ale to je také hnusné. No ste si zlá, no tak čo sa dá robiť? Olinka, nedaj sa.